teraz sa nachádzame v manipulačnej miestnosti. To je riadiaca jednotka, ktorá zodpovedá za chod celého kontejneru. Nádrž na vodu. Je tam čistá voda, bez hnojiva, bez chemikálií, bez žiadnych pesticídov. Tak, tu je germinátor na čištenie osiva a predklíčenie zrna. A tu už je samotná klíčiaca komora. To je dneska zasadené, je to jednodňové zrno. Tu je piatidňové zrno, tak to vyrástlo. A toto je šestdňové. Zajtra to bude pripravené na ukrmeniu. Koreňový systém. Toto je štyrňové. To je tiež štyrňové. Toto je na tretí deň. Toto je tiež tretí deň. Tak, tu je druhý deň. To je dvojdňové, už to má aj také zelené kličky. A toto je jednodňové, toto bolo siaté včera. Ako vidíte, už si začína zrno vytvárať koreňový systém.